Milí priatelia, tieto veľkonočné sviatky nás zastihli v zvláštnej situácii. Slávime ich doma, v našich domácnostiach, ako jednotlivci či ako rodiny. Je to situácia, s ktorou sme nepočítali. Tak ako na Veľký piatok, bolesť, kríž a smrť vystriedala vo veľkonočnú nedeľu slávne Kristovo vzkriesenie, tak po každom Veľkom piatku príde aj Veľkonočná nedeľa. Veľkonočné sviatky tvoria centrum našej kresťanskej zvesti a my tak máme príležitosť v našich domácnostiach ponoriť sa do hĺbky svojho srdca a do hĺbky Evanjelia a nanovo premyslieť, čo pre nás znamená Kristov kríž a jeho slávne vzkriesenie. Čo pre nás znamená viera? Tak ako elipsa má dva body, dve ohniska, aj naša kresťanská viera má tieto dve ohniska a ňou je utrpenie a kríž, ale aj slávne vzkriesenie. A ja vám, milí priatelia, želám, aby aj tieto sviatky, keď nám veľa vzali, môžu nám aj veľa dať. Keď zvrúcnime a zosobníme našu vieru. A ja vám prajem, aby ste v radosti vzkrieseného Pána prekonali aj tieto ťažké dni a týždne a snáď aj mesiace v nádeji a v radosti, že raz príde aj to veľkonočné ráno a vrhne svetlo aj do tohto utrpenia a my z neho vyjdeme múdrejší, silnejší, šľachetnejší a lepší ľudia.